Takže vás vítam a ideme si robiť rukoprenovú formičku. Vybral som si taký lístok, ktorý potom budeme odlievať scínu. Ako podložku si dáme pastelinku alebo plastelinu, neviem, jak sa to po slovensky správne povie. Takže takú tenkú, 2 mm, 3 mm, to je jedno. Platničku, lístoček položíme, trošička ho zatlačíme, on nie je rovný, je taký zvlnený, takže musíme k tým častiam, ktoré prečnievajú, musíme tam priložiť pastelinu, aby sme ten lístoček kopírovali. Takže tam v tých čiastkách vypuklých na listočku priložíme pastelinu a takisto tá forma bude troška taká ako keby zvlnená. To je dôležité, aby sme potom vedeli tú formu ľahko rozoberať. No a s tým mojím náradičkom si to pekne, jemne, pomaličky poutlapkávame, aby to boli tie prechody také plynulé a hlavne, aby nám nepotiekol lukopren pod listoček. Takže s tým sa treba pohrať, pretože tak, ako si pripravíte tú prvú časť, tak sa vám potom bude dariť, alebo sa vám nebude dariť odlievať. Keby ste chceli odlievať len nejakú plochú vec do živice alebo do sádry alebo už čo ja viem, tak samozrejme netreba robiť dvojdielne formy. Zalejete len ten predmet, si položíte tak jak teraz, troška ho zatlačíte do pasteliny a stačí naliať lukopren a už potom len si lejete alebo tú sádru, alebo tú živicu, alebo už čo, ja viem čo. No, takže sa s tým pohráme pekne. Ešte, keby ste robili niečo modelovali z hliny, alebo mali niečo zo sádry, tak treba to potom natrieť, alebo nalakovať, alebo potom tým voskovým roztokom, čo sme si včera robili, pretože tá hlina alebo tá sádra je pôrovitá, tak ten lukopren by vošiel nám do tých mikroskopických pôrov a v prvom rade by bol ten predmet drsný a mohol by sa nám aj troška prilepiť ten lukopren, takže vždycky povrchovo upraviť. Ten listoček je kovový, takže tam nehrozí nejaké prilepenie, ale ja aj tak vždycky prejdem každú vec, urobím ten voskový film, aby to ľahšie sa odlepilo. No, takže by sme to mohli mať. Nevidno to celkom dobre, no ale viete asi, o čom hovorím. No a keď už to tak máme zaformované, tam hore bude ten nalievací kanálik, odkiaľ budeme liať potom, takže tam tá časť musí byť taká väčšia. Nožom alebo skalpelom alebo niečím poodrezujeme tie zbytky. A hlavne nezabudnúť na tú časť, kde sa bude liať. Čiže zhora budeme liať cín, tak tam musí byť vyššia tá časť. Všetko dáme preč. A ideme si robiť rámčeky alebo mantinely, alebo neviem, jak to mám nazvať. Takže si utlapkáme takú placku, priložíme v jednej strane a tam je práve tieň, nevidno to dobre, tam to pekne pritlačíme k tej dlaždičke, aby sa nám to neodlepilo. Teraz druhú stranu.
vždycky dve naprotivné strany si zrobíme najprv. Môžeme si aj ten spodok zarovnať, odrezať, aby bol rovný. No. Dobre. Tak. Znova, najprv popritláčame pekne po tej dlaždičke. Teraz tie boky, čo prečnevajú, si odrežeme so skalpelčekom. Výborne. No a takým istým spôsobom si zrobíme aj tie dve bočné strany. Rovno troška pritlačíme, aby to bolo ako tak rovné. A znova najprv spodnú časť. No a potom je dôležité tie boky, aby sme ich poriadne premiešali spolu, aby sme ich spojili, pretože by bol veľký prúser, keby sa nám to rozpadlo, keď nalejeme silikón, čo sa aj mne párkrát stalo za sviatku. A nie pri takom malom množstve, ale dajme tomu som robil celú pixlu, celé kilo lukoprenu a ten tlak mi roztlačil tie boky a všetko mi vytieklo. Takže na to treba dávať pozor, lebo už potom, keď začne tiesť, už sa s tým veľa robiť nedá. Tak, poslednú časť. Takže máme to všetko. A teraz si urobíme na to nikdy nezabúdať zámky. Volá sa to zámky technicky, treba so štecom alebo s niečím okrúhlym, tam bude ten nalievací kanál, takže si ho predstavíme, akože tam je. Takže dookola tak urobíme také dieročky, čo ja viem, taký milimeter, maximálne 2 mm. Urobíme dierku. To je kvôli tomu, že keď potom už budeme mať aj tú druhú časť formy, tak aby sa nám potom už pri práci, pri odlievaní, aby tá forma sa nám nepohla. Ona vlastne bude držať v tých zámkach. To uvidíme potom. No, takže toto by sme mali, takže na zámky nezabudnúť. No a teraz ešte potriem ten lístoček tým voskovým roztokom. Plastelinu netreba natierať zbytočne, ona je masná, ona sa nám neprilepí. Štetec umyjeme v benzíne, aby tam nezostali zbytky toho vosku. No a počkáme chvíľočku, nech sa ten benzín odparí. A ideme si už pripraviť rukopren. Celú pixlu poriadne premiešať. Toto je veľmi dôležité. S nejakým štetcom alebo s niečím poriadne to premiešať a nalejeme si tak. Ja to robím od oka. No teraz som to prehnal. Bytočne veľa som tam nalial, ale to nevadí. Takže nalejeme do loptičky, ktorú sme nenápadne ukradli nášmu dieťaťu. A ideme na to. Takže lukoprén máme a katalizátor. Ten katalizátor vlastne nám zapričiní, že tá forma potom reaguje a bude tvrdá. V návode to máte napísané, koľko sa toho dáva, ja netuším, aké sú tie presné pomery, ja to vždycky lejem od oka. Tak. A poriadne to premiešame. Keď dáme veľa toho tužidla, forma rýchlo stvrdne a je taká dosť tvrdá, nemá takú elastičnosť. Keď dáme veľmi málo,
zase dlho tvrdne a je potom taká mekučka, takže treba sa to naučiť, ten správny pomer, aký by mal byť. No to časom na to prídete, samozrejme, to len praxou, ja vám to neviem povedať. Videli ste sami, koľko som tam toho dal, takže to je tak od oka. Takže premiešame. Je tam milión bubliniek. Ja som to vždycky riešil tak. No, dobre, neodbočujme. Dáme pár kvapiek na ten listoček. Raz, dvakrát. No a s mäkkým štetcom, s mäkučkým, to pekne poroztierame. Je to kvôli tomu, aby nám tam nezostali bublinky vzduchové. Takže na to si dávať pozor. Roztrieť to, aby tam bola tenučka taká glazúrka, aby tie bublinky mohli odísť. A hlavne aj tým štetcom to odstraníme. No a štetec hneď dáme do benzínu. Nemusíte ho umývať, stačí, keď ho ponoríte, lebo keby nám stvrdol ten lukopren na šteci, môžeme ho vyhodiť. No. A teraz už len nalejeme jemným, tenkým, čo najtenším prúdom sa snažíme liať, aby tie bublinky, čo sú tam, sa nám odstránili. Ono aj tak sa neodstráni všetko. No ale to už nám tam nejak až veľmi vadiť nebude. Ja to vždycky vákuujem vo výveve, keď potrebujem robiť nejaké super formy. Ale kvôli tomu si nebudete kupovať zase vývevu. No. Tak. Teraz tie bublinky budú pomaličky vychádzať hore. Môžeme im pomôcť, že ich poprepichujeme. Ten zbytok si necháte v tej loptičke, s tým to necháte stvrdnúť, tak aspoň sa môžeme presvedčiť, v akom stave je, aby sme nechytali tú formičku, tak budeme radšej pozorovať v tej loptičke, v akom stave to je. No ale ja to robím tak, že to zalejem a trebárs keď to robíme ráno, tak po obede už môžeme pracovať s tou formou. A keď sa neponáhlam, tak to nechám do budúceho dňa. No, takže to by bola tá jedna časť. Zajtra si ukážeme, ako urobíme tú druhú časť. Takže pre dnešok vám ďakujem.